Dobrý deň, nachádzame sa na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. A toto je prvá prednáška z bakalárskeho kurzu pre fyzikov s názvom Úvod do kvantovej mechaniky. Prednáška je určená študentom druhého ročníka bakalárskeho študijného programu fyzika. Prednášok bude odhadom asi 23-24 podľa toho, ako nám semester dovolí. Prednášať budem ja, moje meno je Peter Markoš a nájdete ma aj e-mailom z fakultnej stránky. Všetky informácie o celom kurze budú zverejnené na mojej web stránke, na špeciálnej stránke venovanej tomuto predmetu. Úvod o kvantovej mechaniky sa bude opierať o tri základné knižky. Všetky sú dostupné v knižnici. Jednou z nich je veľmi známa učebnica Artura Beisera Úvod do modernej fyziky. Vyšla vo vydavateľstve Akadémia niekedy 1976 po česky. Kto ju chcete čítať anglicky, odtedy vyšlo niekoľko ďalších vydaní. Vynikajúcou knižkou je kniha troch autorov. Opäť volá sa Modern Physics. Physics od Servej, Moses a Moyer. Neviem, jak sa to číta. Vyzerá takto, opäť je k dispozícii v knižnici. No ako doplnkovú četbu sa dajú použiť skripta, ktoré som napísal a tiež sa volajú Moderná fyzika a sú k dispozícii v knižnici vo veľkom množstve. Ide hlavne o to, aby ste mali k dispozícii všetky formulky, obrázky a tak, ktoré tu niekedy uvidíme. Takže ako vidíte, vzniká tu v istom zmysle neistota v názve. Predmet sa volá Úvod do kvantovej mechaniky. Všetky knižky, ktoré vám odporúčam, sa volajú Moderná fyzika. Netreba si z toho robiť ťažkú hlavu. Súvisí to predovšetkým s tým, že kvantová mechanika naozaj patrí do modernej fyziky v tom zmysle, že sa začala vyvíjať až v 20. storočí, až vtedy, keď už bola klasická fyzika, klasická elektrodynamika v podstate hotové. Súvisí to samozrejme s tým, že prišli nové objavy a nové výzvy pre fyziku, ktoré klasická fyzika nedokázala naplniť. A preto je označovaná ako moderná fyzika spolu aj s teóriou relativity, ktorá vznikala prakticky súčasne. Prečo teda kvantová mechanika a prečo moderná fyzika a prečo vlastne vymýšľať niečo iného? Celý kurz by sa mohol začať anekdotou, ktorého meno si momentálne nespomeniem, niekedy na konci 19. storočia. Koniec 19. storočia povedal, že fyzika je v podstate uzatvorená veda. Všetko už vieme, už sme mali mechaniku, mali sme klasickú elektrodynamiku, rozumieme všetkým procesom a v podstate zostáva už len, ide už len o to, nejako experimentálne presnejšie a presnejšie merať fyzikálne konštanty, ktoré nám do teórie vstupujú, že je vrátka všetko hotové. Bol to koniec 19. storočia, prešlo pár rokov, prišiel začiatok 20. storočia a asi najburlivejší vývoj fyziky, aký história zaznamenala so vznikom teórie relativity, kvantovej mechaniky
a následných teórií typu kvantová elektrodynamika, chromodynamika a podobne. A samozrejme porozumenie kozmológie, vesmíru, štruktúry látky a podobne. Je treba povedať, že toto tvrdenie o úplnosti teórie bolo trošku prehnané a v princípe to mohli ľudia vidieť aj už na konci 19. storočia. To, čo mali pevne v rukách, bola mechanika, ktorú všetci poznáte, ako počnúť s Newtonom, Newtonovými pohybovými rovnicami a Hamiltonovským a Lagrangeovým formalizmom pohybových zákonov. No a potom existovala samozrejme už klasická elektrodynamika, formulovaná Maxwellom, ktorá spojila dohromady elektrinu, magnetizmus a optiku, tak ako sme to videli na prednáškach v zimnom semestri. Tí, ktorí na ne chodili, alebo tí, ktorí ich sledovali. Maxwell. Tak. No a tie teórie naozaj boli konzistentné, jednoduché, pekné. V celej fyzike ale chýbalo zodpovedanie alebo vysvetlenie niektorých principiálnych experimentov, ktoré už v 19. storočí boli známe, merané. Niektoré z nich si za chvíľočku ukážeme. Potom bol druhý problém. Napriek tomu, že máme hotovú mechaniku a elektromagnetizmus, stále nevieme, čo je to atom, z čoho je zložený, akú má štruktúru. A vlastne ani nevieme, či ho do teórie potrebujeme. Všimnite si, v klasickej mechanike až takú veľkú rolu nehral, dokonca ani v elektrodynamike. No a tretí problém, ktorý naozaj ešte naozaj existoval a ktorý vidíme možno až trošku s odstupom niekoľkých rokov, bolo to, že mechanika a elektrodynamika neboli navzájom úplne konzistentné. Čo tým mám na mysli? Elektrodynamika formulovaná Maxwellom v sebe obsahovala rýchlosť svetla C. A to je príznak, že v istom zmysle splňala predpoklady teórie relativity. Čo mechanika nesplňala, nemohla. Z toho vznikalo isté pnutie, ak si spomeniete na Michelsonov-Morleyho experiment merania rýchlosti svetla a rýchlosti voči éteru a podobne. A z tohto pnutia vznikla teória relativity. Všetci vieme, že to bolo 1905. Takže v podstate v tom 19. storočí ľuďom neboli jasné tri takéto veci. Okrem iných samozrejme budem rozprávať len o týchto. Dobre, ideme ukázať niektoré experimenty, ktoré nevedela alebo nedokázala klasická fyzika vysvetliť. Začneme s spomienkou. Keď sa na začiatku 19. storočia riešil problém, či elektromagnetické pole alebo svetlo pozostáva z čiastočiek alebo z vln, tak Fresnel navrhol experimenty, ktoré mali túto navrhol difrakciu ako experiment, ktorý mal jednoznačne ukázať, že elektromagnetické pole je vlnenie. Na Fresnela nadviazol Fraunhofer a máme Fresnelovú a Fraunhoferovú difrakciu. Zároveň ale Fraunhofer na začiatku 19. storočia
pozoroval spektrum žiarenia, ktoré k nám prichádza zo slnka. Máte veľké slnko, to vyžaruje elektromagnetické vlny, my sme tu niekde na Zemi, tu sedí Fraunhofer a robí spektrálny rozklad žiarenia prichádzajúceho zo slnka. Čo to znamená? Nakreslím si horizontálnu os, dám frekvenciu alebo vlnovú dĺžku a teraz pozorujem, aké žiarenie, aké frekvencie mi z toho slnka prichádza. Človek by čakal, že to rozdelenie bude spojité, povedzme, ak je tuto nula, že to bude nejaká takáto frekvenčná závislosť, závislosť energie alebo intenzity žiarenia, ktoré prichádza v závislosti od frekvencie. To sa skutočne aj meralo, akurát, že Fraunhofer zistil, že keď si natiahne alebo urobí veľmi jemnú frekvenčnú závislosť, tá závislosť žiarenia, tak síce dostane spojité spektrum, ktoré napríklad vo viditeľnom svetle prechádza od červená, oranžová, žltá, zelená, modrá, fialová. To vieme z optiky. Ale v tomto spektre sa nachádza pomerne veľký počet tmavých čiar. Dnes známe ako Fraunhoferove čiary. Inými slovami sa zdá, ako keby slnko, ktoré vyžaruje, predpokladáme, spojité spektrum elektromagnetických vln, niekde cestou na Zem niektoré frekvencie stratilo. Vysvetlite to na základe 19. storočia, na základe Maxwellových rovníc, ktoré ešte vtedy vlastne ani neexistovali, na základe vlnovej teórie. To je vec, ktorá zostala, myslím si, celkom v tých dobách nezodpovedaná. Až okolo roku 1860, ja si skontrolujem ten rok, 1860, sa problémom takéhoto žiarenia a vyžarovania začal zaoberať Kirchhoff. Bunsen a iní. A ich výsledky môžeme zhrnúť do troch Kirchhoffových zákonov. Nejde samozrejme o Kirchhoffové zákony elektrických obvodov, ale o Kirchhoffové zákony žiarenia. Prvý. Ak ja zoberiem nejaké horúce teleso s nejakou teplotou T, T je absolútna teplota, čiže meraná od spodku, 0 stupňov Celzia je 273,15 stupňa v kelvinových jednotkách, je 273,15 kelvinu, tak Kirchhoff zistil, že takéto teleso vyžaruje do svojho okolia spojité spektrum elektromagnetických vln. Spojité spektrum. Vyžarovanie elektromagnetických vln je jedným z mechanizmov, ako sa horúce telesa zbavujú energie a postupne chladnú. To je ale vec termodynamiky, o tom veľa rozprávať nebudeme musieť. Analogia k takémuto zákonu je samozrejme to slnko, ktoré má na povrchu teplotu asi 6000 kelvinov. A je teda prirodzené, ak má poslúchať prvý Kirchhoffov zákon, že musí vyžarovať do svojho okolia spojité spektrum elektromagnetických vln. Druhý Kirchhoffov zákon hovorí,
A ten bude pre nás tiež zaujímavý. Že keď miesto nejakého kompaktného telesa tuhého, ktoré má atómy, v dnešnom svete by sme povedali, v dnešnom slovníku by sme povedali, že má atómy blízko vedľa seba a celé je také, také natrieskané jedno na druhé. Ak zoberieme horúci plyn, dostatočne zriedený, čiže nie, ja neviem, štandardný vzduch, zoberieme nejakú banku, dáme do nej povedzme ortuť alebo nejaké iné pary, pary nejakého prvku, dostatočne zriedené. A ak má dostatočne vysokú teplotu, tak žiarenie, ktoré vychádza z takéhoto plynu, je diskrétne. Taký plyn vyžaruje len na niektorých frekvenciách alebo len na niektorých vlnových dĺžkach. Čo je zaujímavé? Spojité spektrum, keď máte látku masívnu, balk nejaký, slnko alebo niečo, kde je toho strašne veľa. Ale keď máte, v dnešnom svete by sme povedali, viac menej izolované atómy alebo molekuly, tak takýto plyn vyžaruje na niekoľkých dobre definovaných frekvenciách. Prečo? Zatiaľ nevieme. Tretí Kirchhoffov zákon je v istom zmysle kombináciou prvých dvoch. Zoberiem veľké horúce teleso s teplotou T, dám mu do cesty banku so zriedeným plynom a teraz čo sledujem? Viem podľa prvého Kirchhoffovho zákonu, že z telesa odchádza spojité spektrum, ale keď toto spektrum idem merať ako funkciu frekvencie až potom, ako ono prejde zriedeným plynom, tak síce dostanem spojité spektrum, v ktorom ale chýbajú nejaké čiary. Dostanem spojité spektrum s tmavými čiarami. Niektoré frekvencie sa v tom plyne stratia. Tie čiary majú tú istú polohu, ako mali tieto maxima v spektre vyžiarenom riedkym plynom. Čo je pekné? A nie len to, keď porovnáme takéto spektrum s Fraunhoferovým objavom Fraunhoferových čiar, tak zistíme jednoznačnú korešpondenciu. Napríklad, keď sem umiestním páry sodíka, Na, viem identifikovať nejaké absorpčné čiary, čo Kirchhoff urobil experimentálne, a tie isté čiary našiel potom niekde medzi Fraunhoferovými čiarami. Jak ich našiel? No keď poznáte ich frekvencie, viete zistiť pomery frekvencií jednej, druhej, jednej, tretej, jednej, piatej, a potom len treba v tejto meteži Fraunhoferových čiar hľadať nejaké také, ktoré zodpovedajú tým jednotlivým frekvenciám. Takže naučili sme sa, že Fraunhoferové čiary pochádzajú z toho, že spojité spektrum elektromagnetického žiarenia vychádzajúceho zo Slnka prechádza, nazveme to, atmosférou Slnka, kde sú vyparené množstvo atómov. Tie atómy ani pohltia niektoré frekvencie, ktoré boli Slnkom vyžiarené, a ostatné si nevšimajú. Inými slovami, keby sme vedeli, aké frekvencie pohlcujú jednotlivé prvky, vieme povedať, aké prvky sa nachádzajú v atmosfére Slnka.
Veľká vec. Mimochodom, takto bolo v atmosfére Slnka objavené hélium, ako nový prvok, o ktorom sa dopredtým nevedelo, však aj za to sa má aj meno podľa Helia, podľa Heliosa, boha Slnka. Neskôr sa boli Fraunhoferove čiary, teraz trošku odbočíme z modernej fyziky, hoci je to tiež moderná fyzika, boli využité na to, že keď si pozriete spektrum žiarenia prichádzajúceho zo vzdialených hviezd a identifikujete absorpčné čiary Fraunhoferove, viete povedať, aké prvky sa nachádzajú v atmosfére hviezdy. Viete teda povedať a s prekvapením zistíte, že hviezdy sú zložené z práve takých istých atomov ako naša matička Zem. Nemusíte letieť, ja neviem, koľko svetelných rokov, ďaleko odobrať nejaké vzorky a kúknúť sa, že aha, aj tam je sodík, aj tam je kyslík, aj tam je vodík, aj tam je prípadne ortuť alebo niečo. Viete to zistiť priamo z Fraunhoferových čiar. Ale to momentálne nie je témou tejto prednášky. Témou tejto prednášky je otázka, ako takéto Fraunhoferové čiary vznikajú. Ako vysvetliť prítomnosť diskrétneho spektra zriedeného plynu, ako vysvetliť diskrétne absorpčné čiary pri treťom Kirchhoffovom zákone. To je jedna vec, ktorú vidíte, ľudia riešili v priebehu celého 19. storočia. Vrátime sa k tomu ešte, keď budeme rozprávať o spektre atomu vodíka. A v podstate nevieme, z klasickej fyziky nevieme povedať, prečo je to tak. Veci sa majú ešte horšie. Keď budeme rozprávať o prvom Kirchhoffovom zákone, vidíme, že horúce teleso s teplotou T vyžaruje elektromagnetické vlny také, že majú rôzne frekvencie a keby sme merali alebo zhľadali frekvenčné spektrum tohto žiarenia, dostali by sme nejakú takúto krivku. Vieme asi interpretovať takéto krivky, predpokladám, keby nie, tak zopakujeme. Ak sem napríklad dáme množstvo energie, ktoré bolo vyžiarené za jednu sekundu z jedného metra štvorcového plochy, čiže niečo ako Poittingov vektor v istom zmysle, tak vieme, že, a zvolíme si tu nejakú frekvenciu F a kratulinky interval dĺžky delta F, tak táto plocha nám povie, akú energiu majú elektromagnetické vlny s frekvenciami z tohto intervaliku. A keby sme vedeli integrovať, tak táto plocha nám povie, koľko energie vychádza za jednu sekundu z jednotkovej plochy. Keď to celé preintegrujeme, keď nás nezajímá frekvenčné zloženie. Kirchhoffové experimenty ukázali zaujímavú vec. Táto krivka je univerzálna. Akékoľvek teleso zoberete, dostanete tú istú krivku. Jediné, čím sa tie krivky budú líšiť, je samozrejme teplota. Keď zoberete teleso pre nejakej teplote, dostanete nejakú krivku. Keď zoberete teleso pre inej teplote, vyššej, dostanete inú krivku. Tie krivky sa ale dajú jedna na druhú ľahko preškálovať. Jediný voľný parameter, ktorý majú v sebe, je teplota. Ide teda o naprosto univerzálny zákon, ktorý vôbec neberie do úvahy nejaké špecifické zloženie
zloženie telies. Jediné, čo berie do úvahy, a to treba povedať, je vlastnosť povrchu, či je schopnosť absorbovať alebo emitovať žiarenie. Pokiaľ by povrch neabsorboval všetko dopadajúce žiarenie, tak by sa v tejto krivke pri daných frekvenciách objavili nejaké minima, nejaké zmeny. Inými slovami, táto krivka je univerzálna pre prípad, že teleso dokáže absorbovať všetku energiu, ktorá nám dopadá, čiže nič sa neodráža. A z Kirchhoffových zákonov, ktoré budete prebrať na termodynamike, sa dozviete, že keď teleso všetko absorbuje, tak je charakterizované parametrom emisivita epsilon ako funkcia F, čo je číslo medzi jednotkou a nulou. Ak je emisivita rovná jednej, povrch pre danú frekvenciu vyžaruje presne podľa takejto krivky. Keď je menšia, tak sa vyžiarená energia násobí faktorom E. No a opäť ako odbočka do termodynamiky, schopnosť absorbovať pri danej frekvencii je rovná schopnosti emitovať pri danej frekvencii. Teleso, ktoré pri danej frekvencii všetko absorbuje, má emisivitu rovnú jednej. Teleso, ktoré všetko odráža, nič neabsorbuje, má emisivitu rovnú nule. To je ale jedno jediné špecifikum. Inak, keby sme zabudli na schopnosť absorpcie a emisie, takže je táto krivka pre všetky telesá, pre všetky látky, nezávisle od ich zloženia úplne rovnaká a závisí len od teploty. Otázka je prečo. Žiarenie telies je vec, ktorá ľudí dosť zaujímala, samozrejme aj z množstva praktických úloh. A tak nie je divu, že pri štúdiu sa získali nové experimentálne teoretické výsledky už v 19. storočí. Prvý, ktorý stojí za zmienku a je veľmi dôležitý, je Stefanov Boltzmannov zákon. Stefan ho nameral experimentálne, Boltzmann ho odvodil z termodynamických úvah. A ten Stefanov-Boltzmannov zákon hovorí to, že keď preintegrujete celú energiu, predpokladáte teda, že EF je identicky rovné jednej, nebudeme brať do úvahy žiadne špecifika povrchov, keď teda preintegrujeme celú túto krivku, dostaneme energiu, ktorá vychádza z jedného metra štvorcového za jednu sekundu. Ja sa poviem, ako je označená v skriptách, aby sme mali to isté označenie. Energiu E. No a tá energia je rovná nejakej konštante krát absolútna teplota na štvrtu. Veľmi zvláštny zákon, vo fyzike sa málo kedy vyskytujú vzťahy, ktoré nie sú lineárne, a tu dokonca máme rovno štvrtú mocninu. Zákon bol známy niekedy okolo roku 1870, myslím. Stefan 1879. Tak. No a to, čo bolo zvláštne, je, že sa nejakým činom nedarilo vysvetliť hodnotu tejto konštanty. To neprekvapuje, lebo Boltzmann používal termodynamické úvahy, ktoré nie sú založené na mikroskopických informáciách o materiáli. Čiže to bol prvý zákon, ktorý ľudia vedeli,
a nevedeli prečo platí. Konštanta sigma je Stefanova Boltzmannova konštanta, ľahko sa pamätá, 5,67 krát 10 na minus 8. V jednotky sú jasné, joule lomeno meter na druhú sekunda, lebo je to energia z jednotkovej plochy za jednu sekundu, Kelvin na štvrtú. Pamätá sa ľahko 5, 6, 7, 8. Druhý zákon odvodil, alebo respektíve experimentálne nameral Wien. Nie je formulovaný v jednotkách frekvencie, ale vlnovej dĺžky. Vy viete, že vlnová dĺžka žiarenia je niečo ako rýchlosť svetla lomeno frekvencia, takže frekvencia je C lomeno lambda. Takže ja môžem takúto, túto krivku nakresliť aj ako funkciu vlnovej dĺžky. Urobíme to z historických dôvodov, lebo takto sa to kreslievalo. A no, samozrejme tá krivka vyzerá inak, ale ľahko by sme, keby sme vedeli analytický tvar, tak ju ľahko preformulujeme. U lambda. No a Wien došiel k tomu, teda zistil, že že spektrum dosahuje maximálne hodnoty pre nejaké lambda max a že súčin lambda max krát teplota je konštanta. Konštantu nevedel určiť teoreticky, vedel ju samozrejme zmerať, Absolutne univerzálny zákon, ktorý teda hovorí v praxi, že keď teleso zohrejeme, tak sa jeho spektrum posunie k nižším vlnovým dĺžkám. Wienov zákon nám okamžite umožňuje odhadnúť napríklad teplotu slnka, ako sme ju tu mali. Stačí zmerať spektrum slnečného žiarenia, ktoré k nám prichádza, zistiť, pre akú vlnovú dĺžku dosahuje maximálnu hodnotu. Dosadím do Wienovho zákona, mám teplotu, ktorá panuje na povrchu slnka. Keď sa v 60. rokoch 20. storočia bolo objavené reliktné žiarenie, opäť jeho spektrum veľmi presne zodpovedá univerzálnej krivke, o ktorej rozprávame. Keď nájdeme jeho maximálnu hodnotu, vieme okamžite povedať teplotu všeho mieru, z ktorého je vyžiarená. Dobre. Máme teda krásne zákony, ktoré vyzerajú úplne všeobecné a univerzálne nezávisle od zloženia príslušného materiálu, ale nevieme povedať, prečo je to tak. Akékoľvek snahy odvodiť tvar toho rozdelenia narážali na problémy, ktoré si teraz ukážeme. Ako prvý sa pokúsil opísať celé spektrum Wien. Spomenieme len jeho formulku, nebudeme ju odvádzať. Ja si ju skontrolujem, či je to ona. Áno. Wien si všimol, že keď zoberieme lambda a u lambda,
tak má pre veľké frekvencie, F veľké, to UF vyzerá asi takto. A nejaká konštanta krát F na tretiu. Áno, presne. Krát E na minus beta krát F. A tu je ešte lomeno teplota. Nakresliť ho ako funkciu lambdy je jednoduché. V podstate vidíme z toho, že UF krát DF je U lambda krát D lambda. Z čoho poučenie plynie, že ak poznáme UF, poznáme U lambda je UF lomeno D lambda lomeno DF. Pričom vieme samozrejme, že lambda je C lomeno F. Čiže jedno na druhé sa prevádza úplne, úplne ľahko. Vínová formulka, takto napísaná, vynikajúco zodpovedala experimentom pre F veľké. Nakreslím tu, odkreslím z knižky, ako vyzerá Vínová formula, ako prepísaná ako vlnová funkcia lambdy. A teraz, keď zoberieme experimentálne body, tak oni sedia takto. Čiže nie je dobrá pre malé F. A to je zle. No a na to, aby sme dostali naozajstnú univerzálnu krivku, musíme použiť trošku matematiky. A tomu sa ideme teraz venovať. Takže začneme novú kapitolku. Ktorá sa bude volať žiarenie dám do zátvorky absolútne čierneho telesa. Čo to je? Vrátime sa naspäť ku Kirchhoffovi. Pripomenieme si, že každé teleso pri nejakej teplote T sa zbavuje energie tým, že ju vyžaruje do okolia a že frekvenčné zloženie tohto žiarenia je experimentálne opísané na teraz takouto krivkou a že tá krivka je naprosto univerzálna, nezávislá od telesa a jediné, čo ju môže vkaziť, je koeficient absorpcie alebo koeficient emisie, oni sú rovnaké pre danú frekvenciu, ktorý je daný povrchom. No a úplne ideálne by bolo, keby koeficient emisie bol vždy identicky rovný jednej, čo ale znamená, že aj koeficient absorpcie rovný jednej. To znamená, že si predstavím teleso, ktoré má tú dobrú vlastnosť, že keď nám dopadá slnečné elektromagnetické žiarenie, tak nič sa nám neodráža, vôbec nič sa neodrazí, všetko žiarenie je nejakým spôsobom absorbované vo vnútri. Také teleso, sami viete aj z vlastnej skúsenosti,
je obyčajne čierne. Viete, že keď položíte, ja neviem, na sneh čierny konár, tmavý konárik, tak sa vám postupne prepadne do toho snehu, pretože je čierny a absorbuje oveľa lepšie ako biely sneh a tudíž absorbuje žiarenie prichádzajúce zo slnka, zohrieva sa a postupne si topí cestu snehom na spodok. Čierne telesá teda absorbujú lepšie ako biele. Je to otočená kauzalita. Čierne teleso je preto čierne, lebo dobre absorbuje. A biele teleso je preto biele, lebo dobre odráža, odráža všetky vlnové dĺžky a preto sa nám zdá byť biele. Ale to nás nemusí trápiť. Hľadajme teleso, ktoré by vôbec nemalo žiadnu odrazivosť, ktoré by malo pre každú frekvenciu koeficient absorpcie identicky rovný jednej. A toto teleso budeme volať absolútne čierne teleso, pretože je černejšie ako to najčernejšie teleso, aké si vieme predstaviť. No a keby sme také teleso vedeli zostrojiť, tak by sme mohli zmerať, aké žiarenie z neho vychádza a dostali by sme takúto peknú krivku. Nie len to. Keby sme taký model vedeli urobiť, fyzikálny, možno by sme ho vedeli aj exaktne vyriešiť a tým pádom by sme odvodili, aký je tvar tejto krivky U ako funkcie F. Takže ideme hľadať nejaký model absolútne čierneho telesa. A on je v podstate hrozne jednoduchý. Predstavme si škatulu. Rozmeru L krát L krát L, aby sme boli konkrétni. Toto je dĺžka L vo všetkých troch smeroch. A tú škatulu urobíme z takého nepripustného materiálu, aby cez jej steny neprestupovala žiadna energia. Čiže totálne izolovaný. 100 metrov polystyrenu na jednej strane, 100 metrov polystyrenu na druhej strane, vpredu, vzadu, hore, dole. To znamená, že keď je vo vnútri tej škatule nejaká teplota T, tak vyrovnanie teplot s vonkajším okolím prakticky neprichádza do úvahy. Zatiaľ. Dobre, keď je tá škatula vnútro takto pekne izolované, tak môžeme očakávať, že vo vnútri existujú nejaké elektromagnetické vlny vyžiarené povrchom, vnútorným povrchom škatule. A tie vlny sú jednak vyžarované a jednak pohlcované. A nastáva tu termodynamická rovnováha, koľko sa pohltí, toľko sa vyžiari. Čiže v podstate môžeme povedať, že vieme spočítať energiu elektromagnetického poľa vo vnútri. To bude prvá vec, ktorú skúsime urobiť. Elektromagnetického poľa vo vnútri. Na čo nám bude? A tá bude samozrejme funkciou teploty. Na čo nám bude? Urobím teraz do tejto škatule malý linký otvorček. Malý otvor. A teraz vidím, nech akékoľvek žiarenie príde zvonku, vletí tým otvorom dovnútra a tu sa začne mnohonásobne odrážať a blbnúť. A je prakticky nulová šanca, že sa vráti naspäť, že nájde cestu späť. Ako keď chytíte myš do pasce. Inými slovami, čokoľvek do toho zvonku, zvonkajšieho sveta vletí cez ten otvor dovnútra, zostane tam. Čiže odraz od toho otvoru je nula. A ak teda nejaké žiarenie z toho otvoru vychádza von, nevieme či aké, tak to bude žiarenie súvisiace s vyžarovaním, to bude tá energia, ktorá uniká von otvorom. Tak ako keď navrtate, ja neviem, nádobu s vodou,
tak vám voda začne vytekať. Keď otvoríte fľaštičku s parfumom, tak ten parfum sa začne vyparovať. Nie sú to dobré príklady, ale v podstate ukazujú, k čomu dochádza. Ak nejaká energia vychádza von tým otvorom, tak musí mať pôvod v energii akumulovanej vo vnútri. Nemá nič spoločné s energiou, ktorá prichádzala zvonka. Lebo odraz je nulový, musí to byť dané len vnútrajškom tej škatule. Tento otvor teda spĺňa podmienky ideálneho absolútne čierneho telesa. Ak tu budem merať spektrum žiarenia alebo celkovú energiu, viem, že to je energia jedine vyžarovaná telesom, ktoré má teplotu T. Nič iné tam nie je. Takéto niečo sa dá samozrejme ľahko urobiť. A teraz, ako bude tá energia, ktorá vychádza von, súvisieť s hustotou energie, ktorá je vo vnútri? Povedal som, že budeme počítať energiu elektromagnetického poľa vo vnútri v závislosti od teploty. A teda ako tieto dve veličiny spolu súvisia? No, veľmi jednoducho. Keď si predstavím ten otvor veľkosti S a pýtam sa, aká energia mi za čas delta T unikne von, tak vidím, že to bude energia, ktorá bude úmerná hustote. Viem, že von mi unikne energia, ktorá sa nachádza, povedzme, v takomto válci, ktorý má jeden rozmer C krát delta T, druhý rozmer je plocha, no a tu je hustota energie, ktorú už budem poznať. Čiže viem povedať, že delta E je nejakým spôsobom U krát S krát C krát delta T. Zostáva tu miesto na nejakú konštantu, pretože vlny nejdu, sa nepohybujú len kolmo na plochu, ale aj dopadajú na ňu pod rozličnými uhlami a nejaké vlny idú aj opačným smerom. Keby sa všetky tieto procesy zarátali, vznikla by to konštanta 1 štvrtina. To vynecháme. Takže vidíme, že energia, ktorá vyjde von za jednotku času, čiže dE podľa dT na jednotkovú plochu, je v podstate 1 štvrtina rýchlosť svetla krát hustota energie elektromagnetického poľa vo vnútri. Čiže ak viem spočítať hustotu elektromagnetického poľa vo vnútri, viem povedať, koľko energie mi uniká von, a to je táto plocha. E je integrál dF u tohto UF. Takže mám program, najprv spočítame U a potom spočítame E. Môžeme to počítať pre jednotlivé frekvencie, môžeme to potom celkové zintegrovať. Fajn. Toto si nechám. Zmažem túto časť. Dobre. Takže skúsim spočítať hustota energie v škatuli. Hustota energie elektromagnetického poľa. Prvé, čo ma napadne, je také, že si spočítam, koľko vln môže existovať v takejto škatuli s danou frekvenciou. Volá sa to hustota stavov a ja to tu ukážem, pretože viacerým z vás sa to môže zísť v ďalších kurzoch teoretickej fyziky. Z čoho vyjdem? Spomeniem si na kmity struny upätej na oboch koncoch, ktorá má dĺžku L. A spomeniem si, že táto struna môže mať vlastné frekvencie alebo vlastné frekvencie, ktoré sú dané podmienkou, že napríklad v tomto prípade, že lambda je
je 2x L. Všetci si to pamätáte, že? Určite. Potom existuje druhá frekvencia, pre ktorej lambda 2 je 2x L lomeno 2. Proste musíte hľadať vlny, stojaté vlny, ktoré sú na oboch koncoch nulové. A postupne dojdete k informácii, že lambda n je 2x L lomeno n. Toto vieš, toto všetci vieme z mechaniky, z akustiky, z každodenného života. Miesto lambdy ja budem používať vlnové číslo k rovné 2π lomeno lambda. A okamžite vidím, že jednotlivým tým vlnám zodpovedá K1 rovné pi lomeno L krát 1, K2 je pi lomeno L krát 2, Kn je pi lomeno L krát n. Pre ľubovoľný integer n. Čiže keby som si nakreslil os, na ktorú budem vynášať k, a pýtam sa, ktoré stavy, aké hodnoty k zodpovedajú možným kmitom struny, tak dostanem hodnoty takto pravidelne rozmiestnené, vzdialené od seba o veličinu pi lomeno L. Keď sa teraz opýtam druhú otázku, zvolím si nejaké k-max a pýtam napríklad toto a pýtam sa, koľko stavov, tu je nula, koľko možných vln existuje na takejto strune, ktoré majú k menšie ako k-max, no tak to okamžite vidím, že ten počet je k-max lomeno pi lomeno L. Na nejaké zaobšievanie tuto nebudeme brať ohľad. Čiže je to L lomeno pi krát k max. Áno, toto vidíme všetci. V jednorozmernom prípade je všetko jasné. Na čo nám je to dobré? Dobre nám je to na to, že keď si pre nás predstavíme tú škatulu uzavretú, tak si vieme predstaviť, že jediné elektromagnetické vlny, ktoré prežijú vo vnútri, sú také, ktoré majú nulovú hodnotu na hraniciach. Vľavo, vpravo, hore, dole, vpredu, vzadu. To znamená, že sú to vlny, ktoré sú charakterizované nejak teraz už trojrozmenným vektorom k rovným kx, ky, kz, kde pritom ale kx musí spĺňať hodnoty pi lomeno l krát integer, x, ky hodnoty pi lomeno l krát ny a kz pi lomeno L krát NZ. Áno, vo všetkých troch smeroch to musí byť stojatá vlna. A teraz sa pýtam, keď si zvolím nejaké k-max, koľko takýchto vln môže v tej škatuli existovať takých, že majú k menšie na najvyš rovné ako k max. Všimneme si, tie k sú všetky kladné čísla. No úloha je jednoduchá, keď som pochopil jednorozmerný prípad, tak pochopím aj trojrozmerný. Tu mi na každý jeden stav pripadala vzdialenosť pi lomeno L. Teraz si nakreslím trojrozmerný priestor. Kx, ky, kz.
No a v tomto priestore vidím, že každá zložka kx, ky, kz je od susednej vzdialená presne o pi lomeno l. Takže si viem nakresliť takú kocvočku rozmeru pi lomeno l na tretiu. A to bude v tomto priestore objemček, ktorý patrí takémuto vlnomému vektoru k. V tom danom objemčeku nemôže byť viac. Tak ako na úsečke nemôžu existovať dva bližšie body ako vzdialené o pi lomeno l. No a keď sa spýtam, koľko ich je, no tak to je jednoduché, lebo v tom trojrozmernom priestore si teraz nakreslím gulu. Teraz mi držte palce. A gulu polomerom K max. Kreslím ju len pre kladné hodnoty Kx, Ky, Kz. Objem takéto osminy gule je samozrejme 1 osmina krát 4 tretiny pi k max na druhú, na tretiu, tak. No a počet rozličných vln, ktoré v tej škatuli môžu byť uväznené, ktoré majú k menšie ako k max, je potom toto v k lomeno pi lomeno l na tretiu. A to bude 1 šestina pi na druhú l na tretiu k max na tretiu. Tak. Skontrolujem vlastný výpočet. Aby sme neprenášali chyby ďalej. Výpočet nájdete v skriptách v dodatku G, presne tam, kam ja teraz smerujem. Áno. Takže viem, že keď mám škatulu trojrozmernú, ja kreslím len dvojrozmernú, alebo nakreslím aj trojrozmernú, teraz prestanem písať k max, takže počet vln s vlnovým vektorom menším ako nejaké k je nk rovný l na tretiu lomeno 6 pi na druhú k na tretiu. A keďže viem, že frekvencia omega je c krát k z optiky, čiže frekvencia f je c lomeno 2 pi krát k, áno, tak si rovno viem povedať, že počet stavov s frekvenciou menšou ako nejaké f je L na tretiu a K je 2pi lomeno C krát F. L na tretiu lomeno 6pi na druhú, 8pi na tretiu lomeno C na tretiu F na tretiu. Čiže počet stavov s frekvenciou menšou ako f je pre mňa bude kontrolujem polohy pi, ale to teraz nezistím, l na tretiu ako objem. Potom tu budem mať 8 šestín pi lomeno c na tretiu f
na tretiu. No, k tomuto výsledku ešte pripočítame faktor 2, na ktorý som zabudol, a ten súvisí samozrejme s tým, že danej vlnovej dĺžke, danej hodnote k, zodpovedá jedna vlna polarizovaná v smere x a jedna v smere y, keď sa vlna pohybuje v smere z, čiže mám dve polarizácie elektromagnetickej vlny. No, takže teraz, keď chcem vedieť, koľko elektromagnetických vln má nejakú frekvenciu, medzi F a F plus delta F, tak to dostanem jednoduchým výpočtom. Rho F je derivácia tohto N podľa F. A to je hodnota L na tretiu, tu tam ešte stále mám, krát 2, krát 3 je 6, krát 8 pi lomeno C na tretiu F na druhu. Takže, no a čiže rho F df je pre mňa, vyšlo mi to výborne, 8 pi lomeno C na tretiu F na druhu df, ak to celé vydelím L na tretiu, aby som dostal hustotu na jednotu, hustota, čiže počet stavov prisluchajúci na jednotku objemu. Toto je formulka, ku ktorej som sa chcel dostať. Bolo to trošku matematiky, za ktorú sa ospravedlňujem. Skontrolujte si to v skriptách alebo prepočítajte. Určite na podobné počty skôr či neskôr narazíte, hlavne pri fyzike tuhých látok, v optike a ale aj v iných oblastiach fyziky. K čomu sme sa dopracovali? Ja to zhrniem. Došli sme k tomu, že keď zoberiem škatulu akejkoľvek veľkosti, lebo som všetko prenormoval lomeno objem, v škatuli akejkoľvek veľkosti sa medzi frekvenciou F a F plus delta F nachádza toľkoto stavov. 8 pi lomeno C na tretiu F na druhu DF. Čiže mám nejakú funkciu, ktorá mi parabolicky rastie hore, rho F, a začína z nuly a pokračuje do nekonečna. Toto je dôležitá informácia. Takže v 3D prípade mi brutálne pribúda žiarenia s vysokými frekvenciami. Čiže teraz, keď už mám takúto hustotu, tak by som mohol povedať fajn, keby som poznal energiu pripadajúcu vlne s frekvenciou F, nazvem ju F, tak by som dostal moju hustotu energie, proste u F je rho F D krát EF. No a celkovú hustota energie v škatuli by bola len integrál df uf ef. Táto energia. No a keby som ju mal, tak siahnem, to som si zmazal, asi áno, pardon, tak siahnem po formulke, ktorú som tu mal napísanú. Ja ju musím napísať ešte raz.
že ak mám v škatuli nejakú hustotu energie U, tak mi z jednotkovej plochy za sekundu unikne energia E rovná sa 1/4 C krát U. Čiže ako náhle by som poznal U, mám úlohu vyriešenú. A môžem ju riešiť pre ľubovoľnú frekvenciu, môžem sem dať F, F, F a zase som vyhral. Čiže pre každú jednotlivú frekvenciu aj celkovú energiu viem takto získať. Blížime sa k víťaznému cieľu. Otázka je povedať, akú energiu má elektromagnetická vlna s frekvenciou F. A tu sa odvoláme na štatistickú fyziku a povieme, budeme predpokladať, že v štatistickom súbore zloženom z mnohých entít je typická energia pripadajúca na jeden stupeň voľnosti 1/2 K Boltzmannova T. To asi si pamätáte, že? No, a keďže každá vlna, elektromagnetická vlna má elektrickú aj magnetickú zložku, tak je prirodzené odvolať sa na klasickú fyziku a povedať, že EF je proste K Boltzmannova krát T. Klasická fyzika. Schválne píšem klasická fyzika. Prečo zdôrazňujem tú klasickú? No, lebo keď takúto ideu aplikujeme, dosadíme za energiu K Boltzmannova T a za rho F dosadíme takýto pekný výsledok, tak dostaneme zákon, ktorý sa volá Rayleigh-Hodgsonov zákon. Ktorý mi hovorí, že frekvenčné zloženie energie unikajúcej z nádoby je teda rovné, ak si spomeniem aj na tú 1/4 C, tu dole napísanú, bude 1/4 C krát hustota krát 8 pi lomeno C na tretiu, F na druhú, krát K Boltzmannova T. Toto je on. Máme teda dve konkurenčné formulky. Jednu, ktorá bola analyticky odvodená Rayleighom a Jeansom, to sme sa tu pokúsili zreprodukovať. A druhá, ktorú na základe experimentálnych dát navrhol Wien. Vidíme, že sú diametrálne odlišné. To je prvá vec, ktorú vidíme. Keď nakreslíme frekvenčnú závislosť, teraz sem dám frekvenciu a sem dám UF, tak vidím, že Rayleigh-Jeans mi s frekvenciami na začiatku pre maličké F ide ako F na tretiu, Wienov zákon, dosahuje niekde maximum a potom klesá ako E na minus nejaká F lomeno T, krát nejaká konštanta. A tu ide ako F na tretiu. Bavili sme sa o tom, že pre veľké frekvencie experimentálne sedel fajn, pre malé frekvencie bohužiaľ nie. No ale to, čo vidíme pri Rayleigh-Jeansovi, je niečo úplne iného. Tá energia stále rastie úmerne F na druhu. Tento výsledok
sa v teoretickej fyzike volal ultrafialová katastrofa. Prečo? Ultrafialová znamená žiarenie s veľkou frekvenciou a my vidíme, že energia, ktorá uniká takouto dierkou, brutálne rastie s frekvenciou. Čo by v podstate znamenalo, že, ja neviem, otvoríte nejakú škatulku, kde máte dačo horúceho a ono vám stade začne unikať vysokofrekvenčné žiarenie, vrátanie rengenového aj vrátanie rengenového žiarenia a že ho tam že ho bude väčšina, pretože proste stavou s obrovskou frekvenciou je tam podstatne viac. To je samozrejme nonsens. Historicky je treba povedať, že tento zákon Rayleigha Jeansov bol odvodený až roku 1905. Za chvíľu sa dozvieme, prečo to zdôrazňujem. A že na ňom intenzívne pracovali aj ľudia ako Albert Einstein a Lorentz. Čiže nie je to zase žiadna nejaká úplne pomýlená vec. Minimálne v oblasti malých frekvencií, kde predpokladá závislosť F na druhu, bol podstatne lepší ako vínom. Lebo experimentálne dáta naozaj ukazujú, že to spektrum rastie ako F na druhu, a k vínovi sa pridá až pre veľké frekvencie. Máme teda dva zákony. Jeden je dobrý pre veľké frekvencie, jeden je dobrý pre malé frekvencie. No a jak som nakreslil, nie je nič ľahšieho, ako zobrať kriedu, nakresliť nejakú interpoláciu medzi nimi a dostať správny výsledok. A to je to, k čomu pristúpil Max Planck. A z čoho vznikol na konci Planckov zákon žiarenia. Poviem krátku historickú vsúku. Planckov zákon žiarenia bol odvodený Maxom Planckom roku 1900. Čiže 5 rokov pred zákonom Rayleigha Jeansa. Bol odvodený inak, ako ho odvodím teraz ja, alebo ako ho ja skúsim momentálne vysvetliť. Planckovo odvodenie pochádza z termodynamiky, podobne ako Boltzmann odvodil Stefan Boltzmannov zákon z termodynamiky. Ja použijem riešenie, ak použijem odvodenie, ktoré sa bežne používa v učebniciach modernej fyziky. Prvá vec, ktorá nás napadne, je takáto. Rayleigh a Jeans zlyhali preto, lebo predpokladali platnosť ekvipartičného zákona, čiže že energia pripadajúca na jednu vlnu s frekvenciou F je rovné K Boltzmannova T. To asi nebude dobre. A to vidíme už z toho, že celková energia, ktorá podľa Rayleigha a Jeansa je vyžiarená, je úmerná K Boltzmannovej T. Ale my vieme, že Stefan Boltzmannov zákon hovorí, že celková energia musí byť úmerná, je úmerná sigma, je rovná sigma T na štvrtu. Čiže nesedí nám mocnina. To je úplne prvá vec, ktorú si musíme všimnúť. Inými slovami, začneme pochybovať, či tento záver klasickej fyziky je správny. Či je to naozaj tak, že keď ja zoberiem krabicu a mám v nej elektromagnetickú vlnu s frekvenciou F, či jej môžem v termodynamickej limite priradiť
energiu ka Boltzmannovate. Pripomínam, tá dvojka sa stratila preto, lebo máme elektrické pole, magnetické pole. Vy viete, že energia elektromagnetického pola je daná aj jedna polovica epsilon nula E na druhu plus jedna polovica mi nula H na druhu. Takže preto tam tá dvojka nie je. No ale aj tak je to celé postavené na hlavu. Tento vzťah treba nahradiť niečím iným. A keďže vieme, čo nám má výjsť, tak skúsime spraviť niečo takéhoto. Miesto, aby sme uvažovali elektromagnetickú vlnu, uzavretú medzi dvoma stenami. Kreslím to len jednorozmerné, vnímavý čitateľ si ľahko predstaví trojrozmerný obrázok. Takže miesto toho, aby som si predstavil takúto stojatú elektromagnetickú vlnu, budem predpokladať, že energia takejto vlny je daná, je skoncentrovaná do malilinkých kvant hodnoty E0. Hodnota toho kvanta E0 bude závisieť od frekvencie. Takýchto kvantum môžem mať niekoľko. Môžem mať ani jedno, vtedy tam tá vlna neexistuje. Môžem mať jedno, dve, tri, štyri, päť, 800 tisíc, alebo koľkokoľvek. To znamená, že energiu elektromagnetickej vlny si predstavím ako násobok energia elektromagnetickej vlny. Je nejaký násobok tejto energie E0F. Teraz, aký násobok? Toto je revolučná myšlienka, ktorú predo mnou ešte nikto nepovedal. Neskôr sa vrátime k tomu, že prečo si to môžeme mysleť. Aký násobok? Ak tam nie je žiadne takéto kvantum, tak je energia samozrejme rovná nule. Ak je jedno, tak je to E0F. Ak ich je 77, tak to bude 77 krát E0F. Koľko ich je v skutočnosti, je dané teplotou T. Čím vyššia teplota, tým viac kvant môžeme očakávať, by človek si typol. No a teraz, ako by sme ich našli? Respektíve, ako odhadneme túto energiu EF? Zase vyjdeme zo štatistickej fyziky a odvoláme sa na Boltzmannov faktor. Ja neviem, či ste ho mali v prvom ročníku, v letnom semestri. Ak nie, na štatistickej fyzike ho budete mať určite. A nám stačí len povedať, že každý z týchto stavov s rozličným počtom energií, s rozličným počtom kvant, sa vyskytuje s pravdepodobnosťou, ktorá je úmerná faktoru E na mínus N krát E0 lomeno K Boltzmannova T. A to je Boltzmannov faktor stav. Daný stav nastáva s pravdepodobnosťou, ktorá je rovná E na mínus energia toho stavu lomeno K Boltzmannova T. T je absolútna teplota, K Boltzmannova je Boltzmannova konštanta. No a čiže v podstate my si môžeme vlnu predstaviť ako nejaký neznámy počet kvant s energiou E0F. A keď chceme spočítať, akú energiu tej vlne priradiť, tak musíme spočítať niečo ako strednú energiu. Napíšem vzťah, okomentujem. Čiže stredná energia EF bude stav s pravdepodobnosťou, môže mať stav, ktorý nemá ani jedno kvantum. Potom tam bude nula, samozrejme. Potom budeme mať stav s jedným kvantom, čo je E0 krát E na mínus E0
/K Boltzmannova T. Plus tam bude stav s energiou 2E0 krát E na minus 2E0 /K Boltzmannova T. A takto môžem pokračovať do nekonečna. Vidím, že môžem mať stav s veľmi vysokou energiou, ale ten taký sa bude vyskytovať s veľmi malou pravdepodobnosťou. Keď zoberiem N krát E0, E na minus N krát E0 /K Boltzmannova T, keď je N veľké, tak tento faktor je exponenciálne malý. No a celé to musím vydeliť nejakou normou, lebo tu nepoznám zatiaľ konštantu úmernosti. A tá norma je proste súčet všetkých týchto pravdepodobností, aby som mal pravdepodobnosť normovanú na nulu, na jednotku. Plus E na minus 2E0 /K Boltzmannova T plus a tak ďalej. Áno, toto je pravdepodobnosť nájdenia NT-ho, ale viem, že P0 plus P1 plus a tak ďalej musí byť rovné jednej, lebo buď nastane iba jeden z týchto možných stavov. Čiže toto budem volať stredná hodnota vlny. Stredná hodnota, už nepoviem vlny, ale stavu s frekvenciou fa. Pozrite, aký revolučný posun. V klasickej fyzike mi stačilo obyčajné K Boltzmannovo T, teraz mám zrazu takýto zložitý výraz. No, menovateľ spočítame ľahko, pretože vidíme, že to je geometrický rad. Toto je druhá mocina druhého člena, ďalší člen je tretia mocina a tak ďalej. Takže menovateľ viem okamžite napísať. Menovateľ je rovný 1/1 minus E na minus E0 /KBT. Čitateľa spočítate tiež ľahko, lebo čitateľ je samozrejme úmerný E0, to je to jedno kvantum, ktoré som si tam zaviedol. A teraz si poviem, teraz si zavedem premennú x rovnú E0 /KBT. A vidím, že prvý člen je E na minus x tu plus 2x E na minus 2x tu plus a tak ďalej. Čo je v podstate E0 krát derivovaná, keď zderivujem podľa x so znamienkom minus, výraz E na minus x tu plus E na minus 2x tu plus E na minus 3x tu a tak ďalej. A môžem k nemu pridať aj jednotku, lebo tá pri derivácii dá nulu. Takže čitateľ je rovný minus E0 krát D podľa DX. A zase je to ten istý geometrický rad, ako som mal tu hore. 1/1 minus E na minus X tu. Zhruba takto. No a keď to dosadím a upravím, čo nebudem robiť, aby som sa zbytočne nepomýlil, tak dostanem, že elektromagnetická vlna má energiu EF. A to je samozrejme moja E0F, ktorú som nešpecifikoval ešte. A teraz tu bude veľmi jednoduchý výraz. E na E0F /K Boltzmannova T minus 1. Toto je energia. Stavu s frekvenciou
F. Zatiaľ som nešpecifikoval toto, čo je toto. Čo je, aká je hodnota tohto E0. K tej sa dostanem za chvíľku. Prvé, čo vidím, je jedna vec. Keby som mal veľmi, ale veľmi vysokú teplotu, alebo keby bolo E0F, oveľa, ale oveľa menšie ako K Boltzmannova T, tak rozviniem menovateľa do Taylorovho radu a dostanem, že EF je K Boltzmannova T. Inými slovami, ak je tá energia toho jediného kvanta, o ktorom som rozprával, podstatne menšia ako energia pripadajúca na jeden stupeň voľnosti, vrátim sa do klasickej fyziky, vrátim sa k tomuto vzťahu. Čiže zatiaľ vidím nejaký súvis medzi Religionsovým zákonom a medzi tým, čo tu teraz odvádzam. Dobre. Pôjdem sa teraz na Religionsov zákon a pôjdem sa teraz na moju všeobecnú formulku a vidím, že energia UF má teda podľa mňa vyzerať takto. Odpíšem 8 pi lomeno c na tretiu krát f na druhú. A teraz dodám e0 lomeno e na e0 lomeno k Boltzmannova t minus 1. A vidím, že ak je ak by bolo E0 lomeno K Boltzmannova T oveľa väčšie ako 1, čiže opačná limita k tejto, tak tu zabudnem jednotku a dostal by som vzťah nejaká konštanta krát f na druhú krát e0, e na mínus nejaká iná konštanta, e na mínus e0 lomeno k Boltzmannova t. Čiže vidím, že v jednej limite, keď mám veľmi nízke, keď je energia E0 veľmi malá, tak sa vraciam do klasickej fyziky a vraciam sa k Religionsovi. Usudzujem teda, že pre malé frekvencie je aj E0F malé. Naopak, keď je E0 oveľa väčšie ako teplota, tak by som sa dostal naspäť k Wienovmu zákonu, k tomuto. Ale bacha, exponenciálny faktor som dostal správny, všimnite si, nejaký, ale to mi chýba ešte jedna mocina. Čiže ak predpokladám, že E0F je rovný nejakej konštante krát frekvencia a dosadím to sem, dostanem pre veľmi veľké frekvencie, pre frekvencie je také, že energia je väčšia ako K Boltzmannova T, zreprodukujem Wienov zákon, ktorý je správny pre veľké frekvencie, potvrdil experiment. A keď príjmem túto a keď príjmem takúto závislosť, tak vidím, že pre malilinké frekvencie je E0F oveľa menšie ako K Boltzmannova T, a čiže sa vrátim naspäť k Religionsovi. Čiže v jednej limite
ale dostanem správny výsledok. V druhej limite dostanem správny výsledok. No a keď si tú funkciu naplotujete, tak vidíte, že naozaj krásne interpoluje medzi jednou a druhou. Zostáva posledný krok, túto konštantu nazvať Plancková konštanta. A je to. Planck odvodil svoj zákon aj s zavedením Planckovej konštanty roku 1900, ako som povedal. Ale z pochopiteľných dôvodov, keď pozrieme na takúto interpretáciu, so svojím výsledkom nebol spokojný. A trvalo mu 12 rokov, zhruba až do roku 1912, kým sa s takýmto zákonom a takouto interpretáciou zmieril. 12 rokov pracoval a snažil sa svoju formulku nejakým spôsobom odvodiť inak, bez predpokladu o akýchsi nejakých čudných kvantách. Ako som povedal, Planckova formulka, ktorá krásne interpretovala experimentálne dáta vo celej oblasti frekvencií, nenadchla ani iných ľudí a Rayleigh-Jeansov zákon vlastne bol odvodený až 5 rokov po nej a ľudia sa stále snažili nejakým spôsobom sa s tým Planckom vyrovnať, sa s týmto zákonom žiarenia vyrovnať inak. Prečo? Ja ešte najprv napíšem, že Planckov zákon žiarenia hovorí, že u F, DF, keď tam dosadím to E0, je 8 pi krát Planckova konštanta lomeno C na tretiu, F na tretiu, lomeno E na H, F lomeno K Boltzmannova T minus 1. DF. Zásadné výhrady si povieme za chvíľočku. Ešte na podporu Planckovmu zákonu poviem, že z neho veľmi jednoduchým spôsobom plynú všetky experimentálne aj teoretické znalosti, ktoré ľudia v 19. storočí získali. Napríklad, keby som chcel zistiť všetku energiu, ktorá je vo vnútri, v tej škatuli, tak ju preintegrujem DF UF. A čo je, keď vyťahnem on všetky konštanty, je 8 pi h lomeno c na tretiu. A teraz tu mám nejaký integrál cez frekvenciu df, takýto, že f na tretiu df lomeno e na hf lomeno k Boltzmannova t minus 1. Od 0 až do nekonečna. A teraz, keď položím HF lomeno K Boltzmannova T je nejaké X, dostanem okamžite výsledok, ktorý vyzerá takto. 8 pi H lomeno C na tretiu. F je K Boltzmannova T lomeno HX. Čiže K Boltzmannova na štvrtú H na štvrtú T na štvrtú. Integrál od 0 do nekonečna x na tretiu dx lomeno e na x tu minus 1. Toto je konštanta, toto je číslo, vždy zabudnem aké, ale vám to poviem, pi na štvrtú lomeno 15. A tu okamžite vidíme závislosť t na štvrtú.
A keďže vieme, že energia, ktorá uteká von, vyžiarená, je C lomeno 4 krát U, tak okamžite vidím a viem interpretovať hodnotu Stefan Boltzmannovej konštanty. Viem ju dostať, ja ju aj napíšem, aby sme ju mali, lebo sa na to ešte za chvíľočku odvoláme. Stefan Boltzmannová konštanta je napísaná veľmi v jednoduchom tvare. 2 krát pi na piatu lomeno 15 krát Boltzmannová konštanta na štvrtú lomeno rýchlosť svetla na druhú krát Planckova konštanta na tretiu. A to je tých 5,67 krát 10 na minus 8 watt na meter štvorcový Kelvin na štvrtú. Okamžite vidíme, prečo sa ľuďom v 19. storočí nepodarilo túto konštantu odvodiť. Táto konštanta v sebe obsahuje Planckovú konštantu. A čo obsahuje Planckovú konštantu, to musí sa odvolávať na kvantovú mechaniku. A o kvantovej mechanike predtým nemali ani poňatia. Úplne analogickým spôsobom by sme vedeli odvodiť aj Wienov rozdeľovací zákon. Proste z tejto formulky prejdeme na formulku, kde frekvenciu nahradíme lambdou. No a s derivovaním podľa lambdy dostaneme hodnotu lambda, ktorá je, kde rozdelenie dosahuje maximálnu hodnotu. Toto lambda max. No a to sa dá ľahko ukázať, že lambda max spĺňa podmienky. Lambda max krát teplota je, tu je konštanta, ktorú je treba zrátať numericky, 4,965. A potom je tu opäť Planckova konštanta, rýchlosť svetla, lomeno Boltzmannová konštanta. Čiže Wienov posunovací zákon vyzerá teraz odvodený takto. Planckovej sa teda podarila úžasná vec. Jednak interpoloval dve správne formulky, z ktorých jedna vybuchovala pre veľké frekvencie, druhá nebola správna pre malé frekvencie. A jednak tá odvodil akési frekvenčné rozdelenie čierneho telesa, ktoré úplne perfektným spôsobom zreprodukovalo všetky experimentálne dáta aj všetky doteraz známe výsledky. Jediné, čo bolo treba určiť, bola hodnota Planckovej konštanty, ktorá to figuruje v tejto formulke. No tá sa samozrejme dala najľahšie určiť v tomto prípade, ako číslo, ktoré najlepšie fituje experimentálne dáta. No problém. V čom je teda problém? Obrovský úspech, vyriešený problém, ktorý ľudí tlačil desiatky rokov. Máme krásnu univerzálnu formulku, opisujúcu žiarenie čierneho telesa. Prečo sa nad tým ďalej trápiť? Problémom je interpretácia. V celé 19. storočie ľudia boli presvedčení, že elektromagnetické vlny sú vlnenie, alebo respektíve elektromagnetické pole pozostáva z elektromagnetických vln, ktoré sa šíria rýchlosťou svetla C, majú zložku elektrického poľa, magnetického poľa, pohybujú sa v nejakom smere, prenášajú energiu danú pointingovým vektorom E krát H. Opakujem známe veci z klasickej fyziky. Celé to plynulo z Maxwellovej teórie, ktorá ešte v dobe,
keď Planck napísal svoju formulku, a bola ledva plnoletá, mala nejakých, no, už bola staršia, 30 rokov mala, a vôbec nepredpokladala nejaké kvanta, nejaké častice, vôbec nič takého nepotrebovala. Navyše, keď viete vyjadriť energiu, ktorá je prenášaná elektromagnetickou vlnou, tak sa dozviete, že to je niečo ako 1/, toto je permeabilita, teda impedancia vákua, a tu je E na druhu. Amplitúda elektromagnetickej, amplitúda intenzity, tá najväčšia hodnota intenzity elektromagnetického poľa. Energia, ktorá je prenášaná vlnou zľava doprava, je úmerná intenzite elektrického poľa na druhu, ale nehovorí nič o frekvencii. A teraz príde Planck a povie, OK, keď som v škatuli, keď elektromagnetické pole uzavriem do škatule, kde existujú elektromagnetické vlny s nejakými frekvenciami F, tak si ich nemám predstavovať ako elektromagnetické pole, elektromagnetickú vlnu, ako stojatú elektromagnetickú vlnu, tak ako sme ju odvádzali, ale pre každú frekvenciu F si mám predstaviť ako nejaký stredný počet častičiek, z ktorých každá má frekvenciu, má energiu H krát F. Čiže energia takejto stojatej elektromagnetickej vlny, ktorú tu vidíme, je H krát F lomeno E na HF lomeno K Boltzmannova T minus 1. A to je niečo úplne iného, než rozpráva klasická teória elektromagnetického poľa. Zrazu chceme povedať, že elektromagnetické pole pozostáva z malých kvant, ktorých energia je úmerná frekvencii. Toto prijať nebolo úplne jednoduché a to spôsobilo, že sa naozaj nad vecou ľudia museli ešte dlhé roky zamýšľať. Neznám je táto myšlienka v podstate známa a celkom priateľná. Kvantum energie získalo svoj názov fotón. A v podstate sme zmierení s tým, že elektromagnetické pole naozaj pozostáva z malinkých kvant energie, pozostáva z častíc fotónov, ktoré majú energiu úmernú, tá rovnú H krát F. Koľko tých častíc v škatuli máme, vidíme z takejto strednej energii. Ak elektromagnetické pole s frekvenciou F má takúto strednú energiu, tak ho môžeme napísať ako stredný počet fotónov krát energia každého jedného z nich. To znamená, že stredný počet fotónov je daný zasa teplotou a je daný vzťahom HF lomeno K Boltzmannova T minus 1. No a toto bol v podstate prelom. Ak toto príjmeme, tak sa nám zrazu začne fyzika minimálne v oblasti
mikrosveta javiť úplne inak. Ešte to stihneme, možno ešte o tom porozprávame. Planckovo odvodenie teda nás núti meniť náš pohľad na povahu elektromagnetického poľa. Zatiaľ čo u Maxwella zvíťazila predstava, že sú to elektromagnetické vlny dané svojou frekvenciou a vlnovou dĺžkou, pohybujúcou sa rýchlosťou svetla, prenášajúce nejakú energiu. Teraz musíme priznať, že za istých okolností budeme nútení rozprávať o elektromagnetickom poli ako o poli zloženom z fotónov, ktorých energia je H krát F. Samozrejme, keď začneme rozprávať o fotónoch, musíme im definovať alebo priradiť aj nejaké iné fyzikálne vlastnosti, nie len frekvenciu. Takže prvé, čo vieme povedať samozrejme je, že keďže reprezentujú elektromagnetické pole a rýchlosť svetla vždy bola C, tak povieme a priznáme fotónom rýchlosť svetla C. Sú to častice alebo kvantá, ktoré sa šíria rýchlosťou svetla C vo váku a nevedia sa šíriť inak. Z toho samozrejme okamžite plynie, že pokojová hmotnosť vlastne ani nemá význam. A význam je nulová. Hmotnosť M fotónu je identicky rovná nule. Keďže vieme, že elektromagnetické pole prenáša okrem energie aj hybnosť, tak musí aj fotón mať nejakú hybnosť. A ja sa teraz odvolám na relativistické formulky, ktoré hovorili, že ktoré definovali vzťah medzi energiou a hybnosťou. Musím sa odvolať na relativistické formulky, pretože hovorím o objektoch, ktoré sa pohybujú rýchlosťou svetla C. Takže viem napísať, že energia je hybnosť krát rýchlosť svetla. Teória relativity. No a keď to viem, tak hneď viem povedať, že hybnosť je H krát F lomeno C a je teda rovné H lomeno lambda. Mám teda častice, ktorým priradím frekvenciu a priradím im aj vlnovú dĺžku. A tak, ako som zvyknutý z elektromagnetického poľa, viem, že lambda je C lomeno F, ale zároveň uznávam, dávam im právo individuálneho života. Poviem, že to pole sa skladá z takýchto drobných čiastočiek. Ako tož na to nedošiel už Maxwell? Jedno z vysvetlení je také, že hodnota Planckovej konštanty je strašne malá. 6,626 krát 10 na minus 34 joule sekunda. Čiže keď zoberiem napríklad viditeľné svetlo, neviem, červené svetlo, s frekvenciou 400 terahertzov, tera je 10 na 12, tak vidím, že súčin H krát F bude koľko? No, možno 26
krát 10 na 2 ráde dole, 14 rádo, 10 na minus 20, čo je asi 2,6 krát 10 na minus 19 joule. Za presné číslo, príslušné číslo neručím. Je treba povedať, v tomto čísle je skrytý kľúč pre porozumenie klasickej a kvantovej fyziky. Na to, aby Maxwell alebo ľudia v 19. storočí vedeli interpretovať elektromagnetické vlny ako množstvo fotónov, musel byť k dispozícii jednak dostatok experimentov a jednak identifikovať každý osamelý fotón, znamená pracovať na energiách zhruba tohto rangu. A to sa dá, keď študujete interakciu, ja neviem, elektromagnetického pola s atómami alebo s elektrónmi a podobne. A tieto experimenty sa v 19. storočí príliš veľa neprevádzali. O niektorých z nich si budeme rozprávať v niektorých ďalších prednáškach. Dobre, ja sa ešte vrátim, skôr ako prikročíme k ďalším experimentom, ktoré nás presvedčia, že fotóny naozaj sú realitou a nie sú len plánkovým výmyslom, tak by som sa ešte vrátil a nejakým spôsobom vymedzil ihrisko, na ktorom sa v kvantovej mechanike budeme pohybovať. Už vidíme, že ak sa zaoberáme žiarením s veľmi malou frekvenciou, tak sa vieme vrátiť od kvantového zákona Plancka ku klasickému zákonu Rayleigha-Jeansa. To znamená, že vždy musí existovať nejaký spôsob, ako ak aj odvodíme nejaký vzťah, ktorý bude exotický a vydať exotický, že budeme sa musieť snažiť nájsť nejaký spôsob, ako porozumieť, prečo ho v klasickej fyzike nevideli a čo by sme museli zmeniť, aby bol prípadne viditeľný. Niektoré proste nejdu, ale v niektorých prípadoch sa tá korešpondencia dá nejakým spôsobom nájsť. Takže ideme porozmýšľať o tom, kde sa vlastne s kvantovou fyzikou môžeme stretnúť. Možno mi rovno poviete, že je to úplne zbytočná diskusia, pretože sme rozprávali o žiarení slnka. A ajhľa, kým ukázalo sa, že jednak porozumieť frekvenčnému zloženiu žiarenia slnka a jednak porozumieť Fraunhoferovým čiaram v spektre, nemôžeme bez kvantovej fyziky. OK, tie Fraunhoferové čiary vysvetlíme až na budúce. No a nemáme makroskopickejšie teleso v slnečnej sústave, ako je Slnko. A napriek tomu jeho vlastnosti môžeme vysvetliť, získame alebo opíšeme len pomocou kvantovej mechaniky. Čiže sa zdá, že tá kvantová mechanika naozaj má hranice obrovské a že v podstate všetko na tomto božom svete je vysvetliteľné len pomocou kvantovej fyziky. V istom zmysle je to pravda. Ako bez kvantovej fyziky neporozumieme, prečo je atom stabilný, neporozumieme, prečo vznikajú molekuly a keď nerozumieme tomuto, nedostali by sme sa ani k tomu, prečo vôbec jednotlivé materiály existujú, prečo máme
kus železa a prečo sa to celé rovno nerozsype na atómy. Neporozumieme ani žiareniu čierneho telesa, ako sme pochopili, ani interakcii atómov s elektromagnetickým polom, prakticky nič. Napriek tomu sa dá nejakým spôsobom vymedziť, kedy a kde sa kvantovou mechanikou zaobrať budeme. Lebo vieme, že keď chceme študovať pohyb lokomotívy, po kolajniciach, tak kvantovú mechaniku nepotrebujeme. V normálnom pravidelnom, každodennom živote, kde sa bavíme o telesách, ktoré sú vyjadriteľné v prirodzených množstvách našich zabehaných jednotiek fyzikálnych, sa s kvantovou mechanikou sa veľmi o kvantovú mechaniku starať nemusíme. Vieme, že telesa, ktoré majú dostatočne veľkú hmotnosť, môžeme opisovať Newtonovými zákonmi, sledovať ich dráhu ako funkciu času. Vieme počítať ich energiu, hybnosť, všetko a nikde sa nám nebude vyskytovať nič kvantovo-mechanického. Poviem ako základnú mnemotechnickú pomôcku. Kvantová mechanika vstúpi do hry, že vždy vtedy, keď sa vám vo formulkách objaví H, Plancková konštanta. Stefan Boltzmannov zákon, nevysvetlite bez kvantovej mechaniky, lebo tu sedí H. Tak ako keď vidíte vo formulkách rýchlosť svetla, okamžite viete, že musíte začať rozmýšľať aj o teórii relativity, že tam môžu nastať nejaké relativistické efekty. Takže poďme len tak, ako pre orientáciu si určiť ihrisko, v ktorom sa budeme pohybovať. Vieme teda, že lokomotívy kvantovou mechanikou opisovať nebudeme. Takže zoberieme hmotnosť a pozrieme sa, že na aké objekty akú hmotnosť majú. Nebudem sa baviť o lokomotíve, sem dám seba. 100 kg. Hej, ako aby sme mali nejakú mierku. Hmotnostnú tabuľku tu nemám, ale však ľahko si ju doplníme. Keby sme chceli, potom existuje, niekde tu máme 1 liter vody, 1 kg. Ideme ďalej, tu niekde môžeme nájsť síkorku, 10 gramov. Ideme ďalej, tu niekde by sme našli pánboškovú kravičku, ktorá nás momentálne nemusí až tak trápiť. Tu niekde nájdeme kvapku vody v hmle a klesáme nadol, až sa dostaneme na úroveň, ktorá nás bude zaujímať ako zatiaľ najnižšia, a to je hmotnosť elektrónu. Hmotnosť elektrónu je ME, to je jeden z parametrov, ktorý je dobre si pamätať, je približne 10 na minus 30 kilogram. Presnejšiu hodnotu tu niekde máme 9,1 krát 10 na minus 31. 9,1 krát 10 na minus 31 kilogram. Existujú aj iné elementárne častice, tu niekde kúsok vyššie, faktorom prakticky ten približne 2000 je hmotnosť protónu, hmotnosť neutrónu. Tie si budeme definovať
trošku neskôr. Pre nás je zaujímavé, že sa všetky vyjadrujú v atomovej hmotnostnej jednotke, jednotke MU, čo je približne 1,67 krát 10 na minus 27 kg. Čiže vidíme, že domenou klasickej fyziky je obrovská oblasť telies, ktoré sú veľké, a môžeme sa spoľahnúť, že také veľké teleso môžeme opísať ja neviem, pohybovými rovnicami, definovať jeho dráhu a podobne. Problémy nastanú, keď dojdeme k hmotnostiam, ktoré sú podstatne menšie. Ešte aj vtedy samozrejme vieme opisovať elektrón ako klasickú časticu za okolnosti, ktoré budeme špecifikovať ešte za chvíľočku. Keď vieme urobiť takúto zoologickú záhradu hmotnosti, tak si skúsme spraviť aj energiu. Prvou škálou energie by sa mohol byť Einsteinov vzťah MC na druhu, a keď stiahnem hmotnosť, využijem tabulku pre hmotnosti, vynásobím C hodnotou C na druhu, kde C je 3x10 na 8 metra za sekundu, tak dostanem celkom slušnú škálu energii. Ja by som sa ale odpútal skôr od hodnoty, ktorú som tu dostal pre energiu jedného fotónu, a dáme do súvisu s nejakou inou. Vy viete z elektrostatiky, že ak prenesiete náboj kv do iného miesta s potenciálnym rozdielom delta u, tak mu dodáte energiu delta e je kv krát delta u. Konkrétne, keď zoberiem elektrón, ktorý má náboj kv, je rovný e, je minus 1,602 krát 10 na minus 19 kulombu. Táto hodnota je definičná, tak ako hodnota rýchlosti svetla, keby sme ju napísali presne. Ale o to nám teraz nejde. Keď skrátka elektrón prenesiem do pola, ktoré má potenciál o je 1 V, delta U je 1 V, dám mu energiu 1,602 krát 10 na minus 19 Joule, a toto budem volať 1 elektrón volt. Vidíte, 10 na minus 19, 10 na minus 19. V kvantové procesy rady prebiehajú v energetických škálach, ktoré sa od seba líšia o 1 elektronvolt. Čo je zase dôvod, prečo sa mnohé kvantové javy objavili až potom, keď sa rozvinula experimentálna fyzika. Jeden elektronvolt samozrejme nie je úplne, netreba ho brať demagogicky. Keby sme zobrali rôzne kvantové systémy alebo rôzne sústavy, mohli by mať energie v zlomkoch elektronvoltu. Dojdeme aj na procesy, ktoré sú dané milielektronvolt, energetickými rozdielmi milielektronvolty, alebo až po megaelektronvolty a viac. Napríklad, keby som hmotnosti elektrónu ME priradil energiu MC na druhu, dostal by som, že energia elektrónu je MEC na druhu je asi 0,51 megaelektronvoltov. Keď sa budeme baviť o
o kvantových systémoch na úrovni atómov a elektronov v atómoch, pôjde nám vždy o elektronvolty. Keď prejdeme hlbšie a začneme sa zaujímať o jadrá atómové, dorazíme až k megaelektronvoltom. No a vidíme, že fotón zodpovedajúci červenému svetlu je asi energiu, keby som to vydelil, asi, koľko to vyjde, 1,5 elektronvoltu. Keby som sa posunul k červenému svetlu, k fialovému svetlu, toto mám červené, tu mám fialové, tu mám asi 1,5 elektronvoltu a tu, keby som mal 700 terahercov, tak to bude asi dvojnásobok hradové 3 elektronvolty. Opäť elektronvolt nemá veľký význam, keď sa ideme baviť o lokomotívach a o mne a tak. Keď máme energiu, hmotnosť, začneme rozprávať o vzdialenostiach. Skúsme. Typické vzdialenosti, na ktoré sme my navyknutí, sú 1 meter. Za to sme si ten meter tak zaviedli, aby sme ho mali taký ako celkom praktický. Vieme ale, že existujú aj veci menšie ako 1 meter. Takže poďme dole. Nepôjdeme smerom do vesmíru, ideme sa pozrieť smerom nadol. Keby sme zobrali napríklad veľkosť bunky, nejaká baktéria, ktorá vám tu chodí, tá má rozmer typicky 10 na minus 6 metra. Čo je teda ešte celkom fajn. Keď zoberieme vírus, vírus už je na úrovni asi 100 nanometrov, čiže 10 na minus 7 metrov. Viditeľné svetlo vieme, že má typické vlnové dĺžky lambda typicky 10 na minus 7 metra. No a keď sa pozrieme na normálny náš plyn, ako vzduch okolo nás, vieme, že pozostáva z molekúl a typická vzdialenosť medzi tými molekulami je asi 3 nanometre. Čiže asi 3 krát 10 na minus 9 metra. Typická veľkosť molekuly samotnej, toto, je zhruba, napríklad pre H2 je to 0,77 krát 10 na minus 10 metra. Čiže v podstate 10 na minus 10. A tu sa dostávame už samozrejme k samotnému rozmeru atómu. Typicky odhadneme 10 na minus 10 metra. Keď zoberieme kryštalickú mriežku, napríklad železo, alebo niečo podobné, alebo no, železo, tak vzdialenosť atomov v kryštalickej mriežke je asi 2 krát 10 na minus 10 metra. Čiže vidíme, že v podstate, ak chceme opisovať mikrosvet, atómy, molekuly a molekuly, musíme si vypracovať formalizmus alebo teóriu, ktorá nám umožní zaobrať sa objektami, ktoré majú ako elektróny,
hmotnosti 10 na minus 30 kg a sú viazané v priestorovej oblasti veľkosti 10 na minus 10 metra. Prečo viazané? Keď elektrón sedí v atome vodíka, nemá veľmi šancu z neho ujsť. Ako proste je viazaný. Keď mu nedodáte zvonku nejakú energiu, ukážeme neskôr akú veľkú, nemá šancu odísť. To znamená, že keď chcete vidieť, ako sa tam chová a čo tam robí, tak sa musíte mať vypracovanú teóriu, ktorá pracuje s takýmito malinkými objektami, pohybujúcimi v takejto malinkej oblasti. Nikto vám nemôže samozrejme zaručiť a ani vám nezaručí, že by ste takéto objekty mohli opisovať klasickou fyzikou, klasickou mechanikou, pretože klasická mechanika tu bola od toho, aby nám opisovala pohyb lokomotív a pohyb nás, pohyb padajúceho jablka, zemegule okolo Slnka, ale nikdy nikoho nenapadlo verifikovať ju pri takýchto hodnotách parametrov. Čo je veľmi dôležité povedať. Kvantová mechanika je teda teória, ktorá musí vedieť opísať takéto mikroobjekty na takýchto maličkých škálach a vysvetliť, prečo sú stabilné, to znamená, že prečo trvajú vlastne teoreticky nekonečne dlhý čas. A keďže atomy vedia emitovať a absorbovať žiarenie, vieme, že typické energetické zmeny, ktoré budú nastávať, sú zhruba takéto veľkosti. Budú to typicky elektronvolty. Čiže na to, aby ste vedeli mikroobjekty odsledovať experimentálne, musíte mať experimentálne zariadenia, ktoré vám vedia evidovať takéto energetické zmeny a tak. Dobre, toto si musíme vedieť uvedomiť, budeme na to narážať v niektorých ďalších prednáškach. No a ešte by sme mohli samozrejme povedať, že fajn, keď sa pohybujeme v iných škálach hmotnosti, v iných škálach energie, v iných škálach dĺžky, ako je to s časom. No a čas samozrejme je samozrejme taký, že stabilné kvantové systémy žijú nekonečne dlhý čas. Príklad proton, elektron. Atom vodíka, ktorý necháte na pokoji, pri dostatočne nízkych teplotách izolovaný, nemá dôvod sa nejakým spôsobom rozpadnúť alebo zmiznúť. To znamená, že životnosť kvantových sústav je veľmi závisí od vlastnosti týchto sústav. Niektoré majú dobu života alebo existencie miliardy rokov, niektoré sa rozpadnú v priebehu nanosekúnd. Asi najkrajším prípadom sú jadrové rozpady, ktoré tiež s veľkou radosťou uvádzam. Bez toho, aby som zatiaľ o tom povedal čokoľvek, ale vy viete, že radioaktivita existuje. Keď zoberete urán má v jadre 92 protónov a doteraz aj nejaký počet neutrónov. A ten sa vie rozpadnúť na tórium, ktoré má 90 protónov. A keď máme N, tak AN minus 4. To je súčet protónov a neutrónov. A vyletí z toho alfa častica, čo je jadro hélia. V závislosti od toho, aké je toto N, tento proces, takéto polčasie rozpadu. Keď je N rovná sa 238, tak je urán neskutočne stabilný a typický polčas rozpadu
je asi 10 na 9, no 4,5 krát 10 na 9 rokov. Čiže zhruba toľko, koľko existuje naša Zemegula. Ak je N rovné 226, čiže urán, ktoré má v jadre o 12 neutrónov menej, typická doba, typický počas rozpadu je 0,35 sekundy. 10 na 9 rokov je asi 10 na 17 sekúnd. Toto je 10, a toto sú 3 desatiny sekundy. Čiže tie procesy sa svojou rýchlosťou líšia o 18 rádov a oboje sú je v podstate dané tým istým mechanizmom alfa rozpadom. Ale o čase nebudeme veľa rozprávať, pretože sa budeme zaoberať len stabilnými systémami, alebo vo väčšine budeme rozprávať len o systémoch, ktoré sú stabilné, ktoré sa v čase nebudú meniť. Je to preto, lebo tie nestabilné sa popisujú ťažšie. No a ešte povieme jednu veličinu, a to je rýchlosť. Už som to niekoľkokrát naznačoval, keď rozprávame o elektromagnetickom poli, o fotónoch, automaticky predpokladáme rýchlosť C, rýchlosť svetla, kdežto normálna slušná mechanika riešila rýchlosti typu V, je asi, ja neviem, 10 na koľko? 10 na prvú metrov za sekundu. To je, sem patria rýchlosti auta na diaľnici, napríklad a tak. Keď ide o nás, keď sa pohybujeme na prechádzke, tak je to dokonca typická rýchlosť 1 meter za sekundu. Vidíme, že ide opäť o rozsah 10 na o rozsah 8 rádov. Prečo rozprávame o rýchlosti? To môžeme vidieť z takýchto príkladov. Vieme, že keď máme molekuly, ako vieme odhadnúť, že molekula, napríklad molekula H2, pohybujúce sa tu okolo nás vo vzduchu, napríklad hentáto, má takú rýchlosť, že jedna polovica mv na druhu, jej kinetická energia, je 3 polovice k Boltzmannova T. K Boltzmannova je Boltzmannova konštanta, T je teplota, keď dosadíme teplotu 300 kelvinov a Boltzmannovú konštantu 1,3 krát 10 na minus 23 joule na kelvin. Dostaneme kinetickú energiu 1 polovica mv na druhú a to bude 1,5, keď dáme asi 2 krát 10 na minus 21 joule. 21 a ešte keď dám trojku, je to 4, 6. No a keď poznám hmotnosť a to hmotnosť molekuly vodíka, to bude typicky táto, tak s prekvapením dostanem, že rýchlosti molekul tu vo vzduchu sú asi 1000 metrov za sekundu. 1000 metrov za sekundu je o 2 rády väčšia rýchlosť, než akú normálne mechanicky sledujeme, ale ešte stále nie je taká kritická, aby sme museli rozmýšľať o relativite. Ukážeme ale, že ako náhle sa ideme baviť na škálach atómov a molekúl a hlavne jadrovej fyziky,
že tieto častice sa nám budú pohybovať rýchlosťami prakticky až relativistickými a že bez relativistické korekcie hrajú dôležitú rolu pre porozumenie mnohých dejov, na ktoré narazíme. Príkladom bude napríklad spektrum atomu vodíka, ktoré hneď na začiatku si ľudia všimli, že má v sebe jemnú štruktúru, danú proste tým, že pohyb elektrónu musí byť nejakým spôsobom upravený nejakými relativistickými korekciami. Dobre. A poslednú vec, ktorú asi ešte poviem, je taký jednoduchý prehľad konštant, s ktorými sa stretneme a ktoré je dobre vedieť. Možno viete, možno nie, asi pred 2 rokmi bola prijatá nová sústava fyzikálnych jednotiek, pre nás, ktorá zadefinovala presné hodnoty niektorých fyzikálnych konštant, čím sa dosiahlo to, že sa veličiny ako vzdialenosť, hmotnosť, energia definujú oveľa jednoduchším spôsobom. Toto nemusíme riešiť, urobím len krátky prehľad fyzikálnych konštant, ako je dobre si ich pamätať. Fyzikálne konštanty, na ktoré narazíme. Prvú som spomínal mnohokrát, to je rýchlosť svetla C. Nebudeme si pamätať presnú hodnotu, stačí nám 3×10⁸ metra za sekundu. Fyzikálny význam rýchlosti svetla je každému jasný, je to rýchlosť svetla. Druhá konštanta, na ktorú sa budeme permanentne odvolávať, je Boltzmannova konštanta K. Boltzmannova. Už som ju tu napísal pred chvíľkou. Jej hodnota je 1,38×10⁻²⁰ joule na Kelvin. No a tretiu konštantu sme zaviedli, alebo ukázali dnes, a to je Planckova konštanta H, ktorú si stačí pamätať v hodnotách 6,626×10⁻³⁴ joule sekunda. Tieto tri konštanty sú dnes v jednotkách SI definované ako presné čísla, ale pre nás je dôležitejšia iná vec. Každá z nich nám slúži ako prevod medzi energiou a inou fyzikálnou veličinou. Napríklad C sa vyskytuje v Einsteinovom vzťahu mc na druhu. Hmotnosť krát c na druhu je energia. K. Boltzmannova sa vyskytuje v ekvipartičnom zákone ako prevodník medzi teplotou a energiou. Vidíte, preto má jednotku joule na Kelvin. No a Planckovú konštantu sme zaviedli ako cez energiu jedného kvanta energie elektromagnetického pola ako H krát F. Veľmi často budeme používať aj Planckovú konštantu H trans, čo je H lomeno 2 pi. Je to len preto, aby sme mohli písať H trans omega. Kde omega je 2 pi F. Na to si veľmi rýchlo zvyknete. Čiže je dobré vedieť, alebo mať niekde v krvi alebo niekde v šuplíku mozgu hodnoty takýchto troch základných fyzikálnych konštant. Ešte sa nám zíde samozrejme ďalšia, a to je náboj elektrónu. Už som ho tu písal, alebo hodnota elementárneho náboja 1,602×10⁻¹⁹ coulombu.
aj táto hodnota už je daná presne. Nie táto napísaná, presne si nepamätám. Asi na 60 miest je zadefinovaná úplne presne. No a ďalšia veličina, na ktorú sa budeme občas odvolávať, je Avogadrovo číslo NA 6,022 × 10³. Opäť ide o presne, hodnota Avogadrovho čísla je momentálne definovaná presne. Ešte pred pár rokmi to bol počet atomov uhlíka, ktoré sa zmestí do 12 gramov. Čiže keď si navážite 12 gramov uhlíka C12, 6 protónov, 6 neutrónov, keď ho máte presne 12 gramov na váhe, tak máte, na tej váhe máte toľkoto atomov uhlíka. S týmito veličinami si v podstate vystačíme. Ak si budeme ešte pamätať hmotnosti elektrónu a protónu, pamätajme si zhruba hlavne rády, aby sme sa vedeli vo veciach zorientovať. Ešte by sme mohli samozrejme spomenúť permitivitu vákua, permeabilitu vákua, impedanciu vákua, gravitačnú konštantu kappa, ale na tie narazíme pomerne málo kedy. Takže, a tie okrem toho už všetky z predchádzajúcej fyziky poznáte. Prečo sú takéto vzťahy zaujímavé? Poviem možno len pár slov k tomuto. Typická energia, ktorá pripadá na jeden stupeň voľnosti štatistickej fyziky, je úmerná teplote a Boltzmannovej konštante. To znamená, že keď sa napríklad vo vzduchu dve molekuly zrazia, tá zrážka môže byť alebo pružná, alebo nepružná, ale vieme, že typická energia, ktorú tie molekuly majú, je K Boltzmannova T. Ak teda máte napríklad... Vrátime sa k príkladu, ktorý sme tu už počítali. Ak máte teplotu 300 kelvinov, čo je normálna teplota okolo nás, to je 27 stupňov Celzia, tak vieme, že K Boltzmannova T je 1,38 × 10³³ × 300. Toto je asi 4×10⁻². Džavlu a to bude asi 2,5×10⁻². Elektronvoltu. A toto je dôležité vedieť. Keď sa dve molekuly zrazia, oni sa nedokážu rozpadnúť. Pretože energia, ktorá drží napríklad dva vodíky pri sebe, je rádovo asi 4 elektronvolty. A žiadnym nárazom taká molekula, keď do nej narazí nejaká iná molekula, ktorá je typicky maximálne môže doniesť takúto energiu, približne, to je 100-krát menšia, tak prakticky máte istotu, že sa vám tá molekula nerozpadne. Je to iné ako na diaľnici. Keď máte jedno auto a druhé auto, a ktoré sa zrazia navzájom, tak dostanete jednu kopu šrotu. Pretože energia, ktorú to auto v sebe má, je podstatne prevyšuje energiu, voči ktorej je to auto odolné. Molekula je, ak chcete rozbiť molekulu vodíka, toto si ukážeme, prečo je to 4 elektronvolty niekedy neskôr,
tak potrebujete zvonku dodať energiu 4 elektronvolty. A pokiaľ ho nedodáte, máte smolu. A preto sa môžu molekuly zrážať bez toho, aby sa navzájom ničili. Čo sa stane, keď teplotu trošku zvýšime, napríklad na 2000 stupňov alebo na 2000 kelvinov, jednotlivé molekuly sa budú pohybovať podstatne väčšími rýchlosťami a nájdete pravdepodobnosť, že sa vám buď potrhajú, alebo sa vám ionizujú, ako stratia nejaký elektron a už sa dostanete k inej substancii, dostanete sa k plazme. Prečo to rozprávam? Rozprávam to preto, že teplota je dôležitým faktorom toho, ako sa systém bude chovať. Každý kvantový systém je šťastný, pokiaľ ho nikto zvonka neruší. Atom vodíka, to viete, že to je protón plus elektrón vo viazanom stave. Keď ho niekto nebude rušiť, on zostane taký, aký je, je prakticky nekonečne dlhú dobu. Na to, aby sa rozpadol alebo prešiel do nejakého iného energetického stavu, musí dostať interakciu zvonka, musí dostať energiu zvonku. No a ak sa nachádza v systéme mnohých častíc, v plyne alebo v niečom, tak tá typická energia, ktorú môže dostať, je asi toto. Je teda asi K Boltzmannova T. Inými slovami, niektoré kvantové systémy sú stabilné pri nízkych teplotách, ale stratia svoju stabilitu, keď ich zohrejete. Preto je zaujímavé chodiť do nízkych teplot a sledovať, ako sa budú jednotlivé atómy, molekuly, elektróny a všetko usporadovať a čo všetko ich napadne, keď nie sú rušené štandardným teplotným šumom. Dobre, na tejto úrovni zatiaľ skončíme. Dozvedeli sme sa, že jedným z hlavných motivov vzniku kvantovej mechaniky bolo porozumenie spektrálneho zloženia žiarenia čierneho telesa a ukázalo sa, že jeho analytické alebo teoretické vysvetlenie nás priviedlo k tomu, že elektromagnetické pole je kvantované, že pozostáva z fotónov. Čo je prekvapujúce, nikto by to v rámci Maxwellovej teórie alebo vlnovej teórie elektromagnetického pola nepredpokladal. A je našou úlohou teraz sa s touto informáciou nejako vyrovnať. Naučiť sa, čo to je fotón, či je naozaj taký, aký je, ako predpokladáme. A prečo ho niekedy vidíme a niekedy sa môžeme uspokojiť s vlnovým opisom elektromagnetického pola. Takže získali sme informácie o žiarení čierneho telesa. Na budúce sa porozprávame o ďalších experimentoch, pri ktorých sa kvantová povaha svetla vyskytne. To je fotoelektrický jav, generovanie rentgenového žiarenia, Comptonov jav a niektoré ďalšie. Dobre, okrem toho sme sa dozvedeli zhruba na akom ihrisku sa budeme pohybovať, aké veľké sú elementárne častice, aká je ich hmotnosť a zhruba teda akými energetickými škálami budeme pracovať. OK, stretneme sa na budúce, zatiaľ vám ďakujem za pozornosť.